Naša Veronika je tu len 2 roky. Našla nás cez internet a som veľmi rada, že nás takto našla. Ona je jedna veľmi empatická žienka, aj popri tom, že ona má veľmi ťažký život. Má čas a toľko lásky v sebe, že prišla do nemocnice a pravidelne chodí. Najnovšie chodí na onkológiu za pacientkami a keďže ona má strašne rada ručné práce, tak vymyslela takú vec, chodí tam štrikovať, hačkovať s tými pacientkami. A to potom my darujeme tie dečky maličké novorodencom a nedonoseneckom oddelení sme boli. Takže Veronika je veľmi, veľmi vzácna osobka. Je to naše slniečko. Keď príde na oddelenie, tak urobí radosť aj tým pacientkám. Pacientky sú aj na ňu zvyknuté. Keď aj na onkológii, tam majú tie chemoterapie, všelijaké vyšetrenia a liečbu. Takže oni dlhodobo tam ležia, tak už veľmi čakajú, kedy príde. Takže aj takú dobrý pocit z toho majú tie pacientky. Zabudnú na svoje bolesti, na tú svoju diagnózu. Chodí aj na detské oddelenie k detičkám, ale ona skôr má taký dobrý vzťah k starým ľuďom. Tá ochota a tá nezištnosť, čo ona má v sebe a tú lásku, ktorú ona rozdáva. A ten optimizmus je neuveriteľný, čo ona má v sebe.